Dobrý deň sa želá, peknú nedeľu všetkým. Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. Tentokrát Des Moines E od Uja Embryosa. Full desiatková bitka. No tož, ideme si pošušňať na výkone Des Moines. Des Moines je taká tá fajná lodička, ktorou sa dá krásne kempiť. Uvidíme, čo s tým robil. Samozrejme ešte na tejto fajnej mapičke, kde je tá nová grafička, to je úplne super sopička, ktorá chrlí lavičku. Haha, dymíček. Jaj, bože, toto mi, musím preorientovať všetky výrazy z mapinda, zábavinda na zábavička a mapička, pretože ako musíme to pekne po slovensky hovoriť v tomto videu. Tak, každopádne grafiku na tejto mape extrémne chválim, to už som povedal miliónkrát aj na streame, že je to fakt úplne super. Jako tam není o čom. Tam je to akože hodne, hodne pekné a príjemné. Tak uvidíme, jak sa toto dohralo a nedohralo. Flash išiel obedovať, tak v obied na TS-ku a posiela mi tu obrázky New Yorku s novou kamuflážou. Musím si kvôli Slashovi mutnúť telefon, aby mi to tu nevibrovalo a nepípalo do videa. Každopádne Des Moines je hodne dobrý, no ale Des Moinesovi asi veľmi rozprávať nemusím. Ešte rýchlo zoberieme, čo preusen, to je vlastne nová náhrada za Gekačko do budúcnosti. Takže to je celkom vtipné to vidieť, to som ešte nevidel takto. Yamato Kremlin Colombo, Yamato Kremlin Des Moines penetrujú, inak hosty hnidia zao smola. 3 dedečka na tejto strane, kámo Moskva a 2 Jošina, fúha. No, to hodne, hodne zaujímavá zostava. 1805-800, Nebudem vám teraz lietať tou mapou a tým voľným pohľadom na Preusena, budeme sa pozerať na Des Moines, takže Preusena uvidíte len z toho pohľadu, z akého ho videl Uyo Embryos. Samozrejme, toto je tá klasická zastavka toho, kde sa postaví ten križniček na tejto mape. Pokiaľ má spod a ostatné veci, tak to fajne akože hantí. No. Ideme na Smolensky, na za. APčka prebité. Joj, ale moc si vpredu, nie si? A možno asi nebol, keďže mám replay a... Ja by som dostal akože už to spod... A? Už niečo dostal, no, už 20 000 dole. Ja mám dojem, že Smolensk akože... to... A takto, chcel som povedať, že to nevychytal, ale on to vlastne vychytal. On to vychytal hneď z úvodu, takže Smolensk výborne. To bola pekná hra. Jako, nechal trošku akože pokúskať od Des Moines a potom si proste pobral tie torpeda z Ošimi, takže Smolensk si zahral veľmi, veľmi kvalitne. Chudák, akože stáva sa, hej, to nepríjemné, stáva sa. No vidíme Preusena v zoome. Tak sa môžeme na to pozerať, ako to vyzerá. Vyzerá to ako... No ono to vyzerá ako štandardné Gekačko, len teda s väčšími delami. Gekačko má trojhlavňové kanóny. Ten Preusen vyzerá, že bude mať dvojky, to by mal byť ten prvý hlas s tými 457-čkami. Takže tými väčšími delami. Je to v podstate niečo ako Hanover. Sme na lietadle z Preusena a že ho tu nevidia prehodiť, ty vole. Takto, jak stojí za tým ostrovom, akože, že zrovna Preusen hore má sice lietadlo, ale fúha. No ale ten Preusen na to, že v podstate testovačka, desiatková bitevka, kámo, to si nechal narvať práve strašné HPčka dole. Je pravda, a teraz musím povedať takú akože zasa výtku trošku tomu, že je pravda, že veľmi veľa testerov je fakt špatných hráčov. Reálne. A potom tie ľudia aj tak dojdú na server, že proste to neotestujú ľudia, ktorí doslova buď s tým nevedia zahrať, alebo nevedia, čo s tým majú robiť, kámo. Toto vyzerá, že on strelal sice po Jošine, ktorá bolo vedľa neho, ale Jošine na čumák. Kámo, fú, desiatkou bitevkou si nechá narvať, keď prídeš ku kepu, akože dopreč 80 000, to si určite už hill pustil. Není to najlepší nápad, popravde. On zabil Shimu sekundárkami, okej. Okay. OK, takže sekundárky mu vďaka tomu fungovali. Embryos má za prdelou Haalanda, podľa tej minimapy vám to trošku zväčším.
A Hayate je niekde okolo, ako keby v úvodzovkách tohto capu, viete, že to býva normálny cap, takže toto je štandardka. Preusen kam od 92 tisíc, 3 tisíc zápeček hory tam, no, tak. Preusen už dopreusenoval, podľa toho, jak to vyzerá. Ešte myslím, že mu niekto donaklada. Oh, no, tak. To bolo príjemné testovanie. Zjavne, už dotestoval pán. Netrvalo mu to ani 5 minút, to bude zasa kvalitka, keď to takýmto spôsobom bude chodiť na tie servery, to sa potom tomu človek nediví. Rovno odhalený. Radar fajn, ale no teraz konečne. Tak, dedečko cúvalo, to mal šťastie. Pretože keby bol akože v odchádzaní okolo neho, tak je to v prdeli. Napravo má len Colombo, ale Colombo ho má teraz na čistý broadside. Uvidíme, či mu niečo doletí z toho Colomba. 10-9 spod 10 km radar. Keby, hovorím, keby proste bol mimo ten Haaland, tak. Ale on odsúval v tej chvíli. Mám dojem, že mal natrvalo rozbitý torpedomet, pokiaľ som si správne všimol. Je vyradený pohon do toho. Do toho ďalší oheň. To je ako no chance. Ako demony sú stále akože absolútne ultimátne voči dedečkám nablízko vďaka tomu šialene rýchlemu reloadu. Ako tie hečka síce nedávajú najväčšie mordy na planete, alebo nedávajú, ja neviem, damage 5000 na výstrel, ale ty ho proste žužľuješ fakt po 2-3 tisíckach, medzi tým proste vyraďuješ moduly, zapaluješ ho, to je akože brutál. Dedečka fakt akože extrémne trpia v tomto prípade, veľmi, veľmi, veľmi. Takže dojsť fakt na radarový križník na takúto lol, toto bol výžer, kámo, to bol výžer jak se vyňa. Ale pekne, no, pekne. Teraz budeme za ostrovčekom upalovať Yamato, len teda nevieme, kde je Hayate. Hayate sme na ten radar nechytili, aby stále svietime po výstrele, Yamato si nás nevšíma. Vidím, že tu sa ide full speed, už sa spomaluje, dobre. Toto je dobrá metóda, Demoin v tomto prípade. Keby ste hľadali proti francúzskej bitevke, alebo francúzskej bojové lodi, tak v podstate Francúzi, keď to není povedzme republika, tak Buržuňa, Alsaská a tieto ostatné strandy s tými 380-kovými delami, alebo 38 jednotkami, majú v podstate tak slabú penetráciu, že Demoinovi neublížite na čumak, nemáte šancu Demoinovi na čumak spraviť nič. Hej? Vy ho proste nepenetrujete na citadelu. Takže maximálne mu tak vyradíte veže. To je tak jediné, čo môžete spraviť. Ale všetky ostatné bitevky, ktoré majú proste tú ráži väčšiu, to znamená Yamato 460, Kremlin 457, Thunder Air a podobné veci, tak toho demoina dokážu na čumak prestreliť na citadelu. V tomto prípade sa ten demoin proste nemôže tankovať tie nemacké lode, že postavím sa jak Moskva alebo Stalingrad a proste a tu ma máš strelami na čumak a dovidenia. V tomto prípade je veľmi dobré, keď ten demoin proste voči týmto lodiam ostane za ostrovčekom. Zasa demoin oproti Salamovi, keď sa niekto pýta, že mám zobrať Salama za uhlie a podobne, tak Salem je v podstate demoin, len s rozdielom, že Salem má heal, super heal, ktorý mu dovolí dohealovať oveľa väčšiu porciu všetkého oproti demoinovi, ale vlastne znižený má práve dosah radaru, pretože demoin má radar na dĺžku 10 km, Salem len na 8,5, pri tom úplne rovnaké parametre, ale je to na spot 10,9. Teraz ste videli, jak vyzerá citadela z Kremla. Jo, jak to presne doletelo, to je presne, hovorím, to je jedna z tých ľudí, ktoré proste majú ten prieraz, okrem toho ešte to bolo pod druhé delo, vám taký demek tam dopadlo. Takže to je práve to, že vy ste, ako s týmito križníkami typu Demoin a spol, sa nehráva, na jednej strane nehráva sa s nimi ľahko len kvôli tomu, že vy musíte nájsť pozíciu, kde ste krytí. Ďaká extrémne rýchlemu, dobrému DPM-ku, to znamená damage per minute, alebo poškodenia behom minúty. Vy ste schopní v podstate tie lode doslova rozoberať. Buď ich budete hečkovať a budete tam multiplikovať proste oheň za ohňom a budú tie lode horieť, alebo pokiaľ máte dobrý uhol na nejakú lodičku, tak APčka samozrejme na ten nadstavby to rozbijete úplne, križníky dobrocajú, tie trháte úplne šialene. Takže v tomto ste fajn, ale musíte si fakt obrovsky dať pozor práve na to, kde sa postavíte, akým uhlom tam stojíte, pretože byť za ostrovom neznamená, že ste kilometr od ostrova. Ako náhle by vás spadlo lietadlo, tak tým pádom tie granáty na vás môžu dopadnúť krásne okolo ostrova. Doslova ho preletia a tým pádom vás trafia rovno tam, kde majú. Toto je zasa chyba, ktorú robia veľmi veľká porcia ľudí, robí práve túto chybu, že
pri ostrove on si myslí, že je neviditeľný, ale stojí tak ďaleko od neho, že fakt dáva veľký priestor na tie granáty, na trajektóriu toho letu, aby v podstate boli ľahko zabiteľní za tým ostrovom. A toto je práve rozdiel medzi hranými tými krížnikmi, ktoré sú určené v podstate na statické hrane v odzovkách, to znamená Moskva a Stalin Demoj na neviem, či na desiatke ešte nejaká statická loď. Počkaj, porozmýšľajme. Nie, ale za ostročekovú loď je určite Austin, určite Colbert. To sú lode, ktoré sú rýchlopálne a v podstate musia mať zase pred sebou nejakú prekažku neprestreliteľnú alebo byť niekde úplne ideálne nespotnutý. Pretože to sú fakt veľmi veľké kartóny. To isté je Minotaur, ale ten má vlastne smog a podobne. Ale práve tieto statické lode, ktoré sú určené skôr na takéto pozičné hranie, aby sme to povedali úplne správne, tak tie fakt sa musia naučiť, na ktorej mape, kde sa mám postaviť, ktorý ostrov je pre mňa dobrý, ktorý ostrov je pre mňa zlý, aká poloha pri ostrove je proste akože výhodná na palbu a ktorá nie, lebo zasa keď ste nalepení extrémne blízko pri ostrove a potrebujete ten ostrov prehadzovať, tak samozrejme tá trajektória tých granátov vám to nedovolí, proste vy nemáte oblúčiky. Sú lode, ktoré sú na tom ľahšie, Austin má veľké oblúky, napríklad Atlanta je jedna z tých zaostaritekový fakt špecialidor typ alebo Flint, ktorí strelajú tie stratosférické granáty, alebo napríklad Colbert, kde fakt akože môžete byť aj veľa bližšie pri ostrove. A práve potom je tam ďalšia tá obrovská porcia plejada križníkov, ktoré sa nehrajú staticky. To je to, kde ja furt nadávam, keď vidím, jak sa človek postaví so Zaum alebo Hindenburgom na čumák a hrá to len na tie predne delá. To sú práve tie lode, ktoré nie sú určené na toto statické a na toto pozičné hranie. To sú lode, ktoré sú určené, aby to jazdilo po mape a doslova to akože takisto upalovalo nemákov, prípadne sa dostávalo do nejakej brocedovej polohy k nejakému ľahšiemu cieľu, ale hlavne tie lode majú byť v pohybe. Takisto Yoshino a spol. Hej, to znamená, že to je to, že každý ten krížnik má nejakú tú špecifickú palbu. A teraz vidíš, kde je ten Austin. Teraz to je krásne vidno, jak je nomadský Austin za ostrovom. A čo robí, hej? Ponad ostrovček a upaluje. Upaluje toho Kremla. Tak to je presne to, čo Austin má robiť. Austin je bohužiaľ natoľko málo pancirovaný, že to je doslova oplechované, keby si rozebral nejakú hliníkovú misku a najebal to proste na tú loď. Takým spôsobom bohužiaľ Austin funguje. Takže ty nemôžeš s tým Austinom si dovoliť veľmi ako keby taký ten kajťací štýl. Môžeš to vyskúšať párkrát, to isté je Klebra, môžeš párkrát vyskúšať, teda pardon, Klebra Colberta, vidíš, teraz to tu máš, pozri sa. No, a Austin proste ako, práve si minul reloader na toho Kremlina vzadu, to znamená, keby mal aspoň reloader v tejto chvíli, tak tým pádom mohol toho Demoina aspoň tými sapmi doslova že rozkúsať na šalát, ale keďže ho nemá, tak vidíš, aké dostáva proste bomby z toho Demoina. To nie sú normálne hity, hej. To je rad radom, dokonca doklepol Kremlin. Presne preto to tie križníky sa proste nehrajú na kajtenie z tohto dôvodu. A tam už je Zao. Pretože nemajú HPčka, nemajú pancier, nemajú ako oddingať tie granáty. A vzhľadom na všetky tie parametre proste nepôjde s loďou, ktorá dostane fakt jednu bombu a rovno zomre, tak nepôjdeš zomierať s tou loďou. Demon je v tomto dobrý, Demon je v tomto patrí akože k takým tým veľmi, veľmi dobrým lodiam. To prečo Demona napríklad aktuálne v klanovkách skoro nikto nehráva, je presne ten problém, že na klanovkách máš teraz napríklad povolenú zostavu takú, že nemôžeš dublovať lode. To znamená, nemôžeš mať dvakrát Zao alebo ja neviem, dvakrát Petropavlovsk a podobne. A ty pokiaľ sa ideš rozmýšľať nad tým, že čo teda chceš hrať za lode, tak pre teba je v podstate s tým, že máš tam najmä dve bitevky, tak to sú pre teba veľmi silné lode, ktoré tam chceš mať určite. To znamená nejaká bitevka, ktorá je v podstate tankovacia a druhá, ktorá je doslova, že preražete snajpiacia. To znamená, že tam Yamato Shikishima spolu minimálne jedna, tá druhá môže byť kľudne Ohio, pretože Ohio má veľmi rýchly heal a podobné veci, ktorá má aj sekundárky, prípadne má aj slušné dela použiteľné. Je to taká tá najlepšia možná kombinácia. Yamato s Ohiom alebo Ohio Kremlin a podobne, tak aby si mal niečo, čo v podstate má nejaký aj preraz, aj pušovaciu schopnosť a do toho vyberáš tie krížniky a tie krížniky bereš v prvom rade tak, že pokiaľ existuje v hre Stalingrad, tak Stalingrad je v podstate ako ďalšia bitevka. Stalingrad má obrovský silné delá a tie 305-ky od Stalingradu nemajú síce povedzme kaliber alebo ráži po česky takú, ktorá by trhala veci na čumák, ale ako náhle Stalingrad začne niekoho paliť do broadside, to znamená do boku tej lode, tak križníky natrháš na citadeli na akokoľvek zónu na 20 km, pretože tá
trajektória granátov, vrátanie tej ústevej rýchlosti, ako to letí, je proste robí preraz väčší pomaly, ak má North Carolina, to je šialené proste, čo ten granát dokáže so Stalinom robiť. A v tomto je fakt Stalingrad úplne najšpecifickejší, nikto nemá, aj to Yoshino, aj tie ostatné lode majú sice možno 5 mm vyššie diela, čo týka nám, že majú 310, ale tá ústevá rýchlosť a tá trajektória od Stalinu je proste absolútne ultimátna. To znamená, Stalina chceš brať určite, do toho zoberieš najviac opeloť, ktorá v hre existuje, a to je Petr Pavlovsk aktuálne. Petr vďaka svojej stavbe tej lode celkovo je tak strašne nízko ponorený v tom mori. Má takú siluetu, ktorá sa extrémne ťažko triafa v podstate za normálnych okolností. A tým pádom už si vybavený zo 7 lodí a aktuálne toto chlapci, oni sa dobičovali. Toto je hodne smutné, že? Keď na to takto pozeraš. On sa snaží triafať DDčko s tým, že vlastne medzi tým dopalov ešte je ZAO. So ZAOom problém nebude, ZAO chtyplo. Máme radar ešte na 15 sekúnd. Jako kámo, keď máš všetky moduly a radar predĺžený, tak radar od demojna trvá 50... 52? 58 teraz? 52, 8 alebo 52 sekúnd, šialené. Jakože fakt sa hodne blíži k minúte, pozri sa, čo mu robili. A to sú len predne dela, hej. Jeb. 20 000 musíte dávať, ale... akože každých 5 sekúnd. No a máme dve bitevky, máme Petra, máme Stalina a do toho si v podstate vyberieš tú ďalšiu zostavu, to znamená zostaviť ti 3 voľné sloty. A už máš dva radarové križníky, ktoré sú prudko použiteľné v podstate. Ten Petr má takisto extrémne slušné dela, čo sa týka hlavne do broadsideových pozícií, pokiaľ strieľa. Petr to vydrží šialene veľa. Stalin má nevýhodu, že horí ako bitevka, takže fakt tam bohužiaľ Stalin je ľahko upaliteľný, takže Stalin sa musí akože aj pozíciovať na tej mape akože veľmi špecificky. Nemôže s tým loziť kade tade. No a máš tu voľné sloty a už nechceš brať povedzme ďalší statický klížnik Stalinovi a Petrovi. A tým pádom ten demoň v tomto prípade akože nemá veľmi opodstatnenie. Pretože ty už máš nabrať zrovna tie lode, ktoré máš statické. A ty už potrebuješ lode, ktoré sa hýbu. To znamená, buď zoberieš ďalší klížnik, ktorý bude doslova, že pohyblivý, to znamená mení pozíciu a bude robiť nejaké tie srandy kopy okolo. Veľmi málo sa hráva ZAO, tam už sa skôr bere Venecia, v tomto prípade je lepší Goliáš, pretože Goliáš vďaka tomu svojmu superhýlu ti odpustí aj citadely nejaké, odpustí aj veľa ohňov. A potom veľmi špecifická situácia je, že my to hráme osobne s Moskvou, pretože Moskva je predsa len tretí radar. Moskva patrí takisto k tej kategórii akože Stalingrad, Petro a Moskva, oni tie tri proste ruské alebo sovietské proste križníky sú topové v tomto. 12-kilometrové radary extrémne dobre delá, hlavne pokiaľ Moskva má ešte legendár na sebe, s tým sústrelom je neskutočná. No a do toho práve veľa ľudí buď bere napríklad bere Veneciu, alebo Goliáša, alebo aktuálne Neapol, pretože Neapol s tými sekundárkami a vďaka tomu výbornému spotu hlavne je v podstate akože hrateľný, aj keď to delá nemá najlepšie, ale práve tie sekundárky s tým spotom a tým, že vlastne má to vlastný hill na obranu, takisto ako Venecia, tak to je práve tá ilustrácia toho, že tie ruské statické lode sú lepšie ako americké v tomto prípade, lebo ako keby Demoň má lepšie DPM-ko, ale pokiaľ vieš dobre rozložiť lode, tak ti de facto s tými troma ruskými križníkmi spravíš, že ako keby doslova ten Stalin berte ako bitevku, takže hráš vlastne tri bitevní lode na tým. Do toho zoberieš dva proste super cruisery ruské, asi vybavený, alebo respektíve super hornet, lebo sú výborné tie lode. Ne preto, že by to malo tú špecifikáciu akože super cruiseru. A tým pádom ty už tu ako keby tie voľné sloty buď obsadíš dvoma DDčkami, alebo tam ideš dávať teda križníky, ktoré už ale nechceš mať statické, ty už nemu potrebuješ mať v pohybe. A práve Demoň v tejto súvislosti není tá najšťastnejšia loď, pretože práve tým, že ráta, že Demoň musí stať a musí pozerať, a tým, že to práve ako keby klanovky, to znamená, máš tam práve tie bitevky, ktoré majú ten prieraz, hej, tak ten Demoň by sa nemohol vystrčiť na tej klanovke. Ten Demoň by nemohol si dovoliť doslova dojsť dopredu a povedať, ja dobrý, tu som a to si pustím minútový radar a ideme sa hrať. Tak práve kvôli tomu sa berú Rusy, ktorí majú strašne tvrdý ten čumak, že vie to stať pri ostrove a vie, že keď ti tam proste ťa lobne Yamato alebo niečo podobné, tak ťa rovno nezabije na čumak. Kdežto v prípade Demoňa je to proste prúser. Hej. To znamená, Demoň aj napriek tomu, že je dobrá loď, staticky akože DPM-kovo je lepšia, keby ste išli 1v1 Moskva versus Demoň, tak určite vyhrá proste Demoň. To isté, keby ste išli na čumak Stalin versus Demoň, tak vyhrá zasa Demoň, pretože proste Demoň ho upáli. Ten Stalin by ho musel rozbíjať, mu doslova delá, hej. Demoň, godimi godis, takže...
Tu aby demon mal ešte krakena, ale asi mu to nevíde, vidie. Mohol strieľať skôr, nechávali mu krakena. O, dobre, dobre. Tak to musím povedať, kámo. To musím povedať, že to TG, ako normálne, plus 1 by som mu dal za to. Normálne mu, kámo, nechal krakena. Krásne. Inak, 220 demon, spojenec veľká ráže. Není o čom, 8 sekúnd dokonca. Ja si myslím, že je to super. Výborný zahraný demon, ja som to len tak premostil, aby som dostal kecel trošku do toho videa. Takže musím povedať, že je to ako veľmi, veľmi, veľmi pekný replay. Zraz som sa niekde... Som bol opretý o stôl, normálne mi ruka zdrevenila. No. 220 je hezký, výsledok krásny, zahraný demon, takže nestal len pri ostrove tentokrát, ale videli ste všetky tie bomby, ktoré dostal, ako na lesa pohol. Každopádne, výsledok na jednotku, base XP na dve jednotky s hviezdičkou, ako 3-2, 6-2 je ako base XP, jak na mrdáno, úplne geniálne. Ja si myslím, že ako Kremlin mu dobre tam napísal. Nech si vyžere pofarmené, čo sa dalo, dedečka dobuchané, ako veľmi, veľmi príjemný replay, aj trošku pokec klanovkám, ktoré asi uvidíte tiež na streame, aj vo väčšom množstve, trošku len zrovna teraz je veľa rankedov, takže sa snažím viacej rankediť na tom streame. A klanovky, tým, že my hráme od 5, tak som nechcel od 5 zapínať streamy, takže väčšinou fakt vám to potom pustím až na večer o tej pol 8 a idú rankedy. V tomto prípade včera som dorobil rank 1 aj na druhom účte, takže ideme sa venovať hlavnému účtu a strebornej líge tentokrát, alebo na vedľajšom potom kvalifikačke do strebra, aby nám to neutieklo. Do štvrtku máme času dosť, dneska ešte len nedeľa, takže máme na to fakt 5 dní. Takže lážo, plážo, pohodička, keď to pôjde v poriadku a dneska budú rankedy, ešte vám ukážem dneska jeden replay, došiel mi ešte veľmi pekný, tak ukážem si aj ten. No a to veľké video, čo sa hrá, čo sa týka rankedov a super ľudí, to už je uverejnené, takže tam si to môžete vychutnať, to má 5 hodinový záznam, ty vole, tam je toho akože na celý týždeň pozerania dosť. Jo, Ujo Embryos, ďakujem krásne za poslanie replayu, výborná hra, ďakujem, veľmi pekne si to zahral, takže GG, pani Gratulka, a vám ďakujem za pozornosť, pozeranie a počujeme sa v ďalšom videu alebo na streame, pa.